Rekonštrukcia mestského parku pri stanici bola jedna z najväčších investičných akcií EHMK. Je to najväčší park v Košiciach, jeho revitalizácia bola potrebná. Dlho bol nevyužívaný, neslúžil už ako oddychová zóna, ale len na presun zo stanice do centra. Celkový objem finančných prostriedkov vynaložených na rekonštrukciu mestského parku je vo výške 6,5 milióna eur. Najvýznamnejšie zásahy sa týkajú nie len rekonštrukcie chodníkov a komunikácií, ale aj sieti, ktoré sú pod povrchom, a revitalizácie zelene, vysadenia niekoľko stoviek druhov, kríkov a rastlín. V parku ostali umelecké diela, ktoré sú jeho súčasťou už 10 ročia. Okrem fontány, lavičiek či nového osvetlenia pribudli aj oddychové zóny pre deti či zariadenia na cvičenie. Chodívate do mestského parku často? Áno, chodíme teraz častejšie, ako sme chodili predtým. A ako sa vám pozdáva rekonštrukcia mestského parku? Dobre, niektoré veci ešte asi doťahujú, ale dobre. A čo sa týka napríklad túto detského ihriska? Áno, len blízko je voda. Už sme zistili, že je tam jazierko, takže trošku utekáme, ale dobre. Oveľa krajšie, je tu čistejšie, nie sú tu ani bezdomovci. Je tu zvykli byť väčšinou. A je ešte niečo, čo by ste tu uvítali, ak by sa zmenilo, opravilo? Púta, čo ja viem. Asi viac policajtov. Podľa mňa je to lepšie ako kedysi, je tu krajšie, hlavne ten poriadok je tu viac ako predtým a menej mladých tu asi tak chodí, lebo kedysi tu chodili viacej ako tak robiť. Policajti sú tu skôr pravidelnejšie. No, zatiaľ dobre, ale to rade nevadí. To nikdy tu nebolo to. Väčšine Košičanov sa nepáči, že je park oplotený a že sa v nočných hodinách zamyká. Podľa hovorkyne mesta to však má svoj účel a park budú určite zamykať aj naďalej. Dôvod, pre ktorý bol mestský park oplotený, je primárne ten, že doteraz to bolo miesto združovania sa a sociálnych skupín a vzhľadom k tomu, že sme naň čerpali európske prostriedky, musíme zabezpečiť dlhodobú udržateľnosť tohto projektu a aj z tohto dôvodu nemôžeme si dovoliť to, aby sociálne skupiny poškodzovali európsky investičný projekt. Mestskí policajti dohliadajú na poriadok v parku neustále. Väčší poriadok a bezpečnosť bude mať význam najmä počas kultúrnych aktivít, ktoré sa tu v rámci EHMK uskutočnia. Košický park bude už v najbližších dňoch uvedený do života jedným z najväčších podujatí, ktoré boli podporené z grantovej schémy Európskeho hlavného mesta kultúry, ktorá je na ministerstve kultúry a týmto podujatím sú Košické imaginácie. Anna Činčárová, Televízia naša.